jarnú očistu tela môžeme podporiť aj dýchovými cvičeniami s pranajami. A jedno také veľmi obľúbené v jarnom období je cvičenie Kapalabhati, kedy akoby brušnými svalmi nakopávame trošku našu bránicu a tým krásne zohrievame telo, prekrvujeme všetky vnútorné orgány, podporujeme funkciu peristaltiky a zároveň aj preberáme trošku kognitívne funkcie nášho mozgu. Buď si môžeš k tomuto cvičeniu sadnúť, či už na zem s tým, že použiješ pod zadok nejakú vyvýšenú podložku a dáš si jedno predkolenie pred druhé, nemusíš sa snažiť vôbec nohy prekrižovávať cez seba. Alebo sa môžeš posadiť aj na klasickú stoličku. Dôležité je, aby si sa chrbticou neopieral a aby si ju bol nútený trošku tak aktívne držať výstretu. Alebo ak máš chuť pri tom stáť, máš sedenia už počas dňa bez tak dosť, kľudne sa môžeš aj postaviť do pozície, ktorú z jogy možno poznáš ako pozíciu hory, s rovnou chrbticou, jemne pokrčenými kolenami, uvoľnenými ramenami. Predtým, než začnem robiť akékoľvek dýchové cvičenia, ktoré zapájajú bránicu, potrebujeme ju najprv aktivovať a navnímať. Takže to znamená, že naše dýchanie dostať z takého povrchného, hrudného, pekne až do brucha. Polož si teda jednu ruku na hrudník, druhú na podbruško, roztiahni prsty do šírky a teraz sa budeš snažiť naberať nádych od spodného brucha a vyplňať celé brucho takým vnútrobrušným tlakom, tak aby ti to rozťahovalo pekne prsty spodnej ruky a potom poťahuj ten nádych vyššie do spodných rebier, horných rebier, do celého tvojho hrudníka a napokon je naplnený celý trup od spodu od panvy až hore po tvoju hlavu nádychom a potom bez zádrže pokračuj opäť do výdychu. Uvoľni najprv z hrudníka, z tvojho soláru a napokon aj z oblasti brucha a panvy a opäť začni naberať nádych od spodu hore a vydychuješ z hora dole. Opäť ešte jeden hlboký nádych od tvojej panvy do spodného brucha, spodného chrbta, do mäkkých bokov, hore do celého hrudníka, vyplň nádychom priestor medzi lopatkami, kľúčne kosti, hlavu a v opačnom smere vydýchni. Krásne si teraz prebral bránicu, ktorá sa s tým nádychom naučila vyklesať trošku do brušnej dutiny, uvoľniť priestor pre pľúca a s výdychom sa vytlačila proti pľúcam, aby im pomohla zbaviť sa kyslíku. Pri Kapalabhati teraz tú bránicu, ktorú už sme aktivovali, trošku prekrvili, zohriali, budeme nakopávať našimi brušnými svalmi. Ukáž nám, prosím ťa, pár takých nakopnutí a to nakopnutie sa vždy bude diať s výdychom. No a zatiaľ tvoj nádych bude úplne neriadený, vždy len na sekundičku medzi tým jednotlivým nakopávacím výdychom. Uvoľníš bránicu a ona si sama naberie taký jemný nádych. Ty sa ale sústredíš len na tú fázu výdychu a brušnými svalmi akoby chceš nakopávať priestor pod tvojimi spodnými rebrami. Toto nakopávanie sa robí v toľkých cykloch, koľko potrebuješ. Optimálne teraz na jar, keď naozaj nám ide o to prehriatie tela, prečistenie, tak aspoň 6 cyklov po 36 nakopnutiach. Takže na 36 krát chceme nakopnúť po hlbokom nádychu tú našu bránicu a po 36. raze dovolíš telu hlboko vydýchnuť a zadržíš na chvíľočku dých aj so zámkami našich energetických centier, ako je napríklad Mula Bandha, čo je panvové dno, takže ho stiahneš akoby pri tej zádrži dovnútra. Udiana Bandha, čo je priestor v oblasti tvojho soláru, takže zadržíš tamto nakopnutie, to zatlačenie brušných svalov pod tvoj hrudný kôž a zatvoríš aj taký energetický zámok, ktorý máš pod svojim ohriskom, takže pritiahneš bradu čo najbližšie k tvojej hrudnej kosti. Všetky tieto tri zámky na chvíľočku necháš zadržané, zatiahnuté aj s tvojim výdychom a potom to všetko uvoľníš a zhlboka sa nadýchneš. Na chvíľočku ešte ostaneš dýchať úplne voľne a vnímať ten príval energie, ktorý ti príde do tvojho tela, do tvojej mysli. Možno môžeš cítiť takú osvietenú myseľ, také hviezdičky v hlave, alebo že sa ti možno trošičku točí hlava, to spôsobí okysličenie mozgu, ktoré nastáva po tomto intenzívnom dýchovom procese. Takže poďme jedenkrát spoločne, naber si hlboký nádych do celého trupu a s výdychom začínaš nakopávať 2,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 2, 3, 4, 5 a posledný zadržíš, stiahneš aj mulabandu, pritiahneš tvoju bradu k hrudnej kosti a na chvíľočku držíš a potom všetko uvoľni a s nádychom zdvihni hlavu hore a príjmi, precíť tú energiu, to osvieženie, ktoré ti prúdi telom a ako by ti hlava svietila, možno vieš vnímať také hviezdičky